posiela jej líbez blív. Na tele nosí jeho meno, v ušiach hrá ostrý riff. Valentínsky bok sa nesie, pošta ledva predýcháva. Tu už končia všetky fóry, srdiečko sa rozbúcháva. Zrazu letia nohy hore, na 2 týždne do kómy. Babku zrazu vykočilo, vzduchom letia bomóny. Čudná láska naivná, babke hrdosť stíska. A Kleofáš z temenovej od radosti výska. Lítka sa jej zapaľujú, neser babku zalúbenú. Inak rozhodí si sandál, bude z toho riadny škandál. Nakoniec sa ukázalo, niekto splietol adresu. Babku skoro vyrútilo a už plvá do dresu. Takto sa to nesmie skončiť, romantika.